Je tu 154. kolo rondo kvízu. Mám 5 životov, 3 nápovedy, 4 krát toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorý z Ujedinných amerických štátov nesúsedí s Kanadou? Položíme hlasovanie. Arkansas, Montana, Minnesota by mali byť. Kto napísal knihu Spalovač mŕtvol? Dal by som asi Otta Pavela. Nie. Ladislav Fuchs. Mohol som vyložiť pomoc. Ladislav Fuchs. Ktoré zviera dojde k vode? Začneme s pavúkom. Ten sa dostane k vode, áno. Had. Áno. Takže pavúk, had. Pavúk, had. Koľko červených bodiek? Štart cieľ. 1. Druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiestá. Ač, to by malo byť Sveta púť. Ako sa nazýva vlajka Spojeného kráľovstva? Union Jack. Aké číslo má účet peniaze na ceste? To netuším. 261. Ani čo to vlastne je peniaze na ceste? Ktoré more neobýva brehy Malej Ázie? Sredozemné, áno. Severné. Kola Loka. Atomové číslo 1. Vodík. Sťahový vták. Šťastie. Lastovička. Prečo prišli cíla metod? Šíriť vieru. Jazero, chrám Ulundanu na Bali. Ulundanu. Beratan. Beratan. Oneské jazero v Rusku. Pseudon Rada nešťastných príhod. Neviem. A toto je tá Rowlingová. Tak dám toto. Snicket. Pevnosť. Len co len if, že by to bolo if. Nie. Je to Alcatraz. Alcatraz som nejako ani nepostrel. Písmeno R. Tak ideme od konca. Madagaskar je zelený.
Svetlo zelená, to tmavo zelená. Čo? Veď som dal tmavo zelenú, nedal som? Takto... To je zvláštne, myslel som, že som dal tmavo zelenú. Najvyššia hora Rakúska, Nemecka je Zugspitze, Großglockner. Chip and Dale, za to píšu takto. Český film, Strašidla, Kačenka a Strašidla. Kačenka, Strašidla. Vysielač, Pradiet. Hlavné mesto Jugoslávie, Belehrad. Eritropoetin. Eritro, to mi pripomína krv. Dobre. Životy späť. Kto zabil čarodejňa Brumbála? Snape. Prenosná zo živočíchov na človeka. Meningitida. Zoonóza. Sa myslím, že keď to kliešte prenášajú na človeka, ale asi všeobecne názov zoonóza. Jeden život fuč. Delaní štatistika. Najchytrejšie princezne? Nie. Princovia sú na draka. Tri životy. Ktorý herec? Doktor Strossmayer. To bol Kopecký. Vozidlo. Porsche, BMW. Dáme Mercedes. Je to BMW. BMW. Dva životy. Koktail Daiquiri. Dáme z Írska. Taký dosť zvláštny názov to je, nie. Z Kuby. Posledný život. Posledný život, najväčší. Tento, plejtvak. Je to cicavec. Dvojica zlodejov sám doma. Harry a Marv. Dobre. Živočích. Austrálsky ovčak, Španiel, Doga, ovčak, Mops. No dáme Mops. A je to malý kontinentálny Španiel. A tým sa lúčime.